Nityanandam, dneska si ukážeme, ako sa robí púdža, rituál púdže. Čiže počas púdže, ako ženy, aj muži musia mať zviazané vlasy alebo dredy na sahasráre, na vrchnej čakre, na vrchu. A potom vlastne ženy si aplikujú kumkum na tretie oko a vibuty, čo je vlastne posvetný popol, na čelo. Muži si aplikujú vibuty na 16 bodov na tele, ktoré vlastne teraz ukážem. Vždy vlastne sa dávajú 3 pruhy, stromy vlastne. Nityanandam, dneska si ukážeme, ako sa robí rituál Guru Puja a Shiva Puja, kedy detailne vysvetlím každý krok, aby ste sa to mohli naučiť z toho. Čiže do dlani vezmeme kvet, dáme ruky do Anjali Mudry a čentujeme mantru. Nityanandam paramasukadam kevalam jnanamurtim dvandvatitam gaganasadrusham tatvamasyadilakshyam ekam nityam vimalamachalam sarvadi sakshibhutam bhavatitam trigunarahitam sadgurum tam namami. Nityanandeshvara sadashiva samarambham Nityanandeshvari adishakti matyamam Nityananda pariyantam vande guru paramparam Lalate tripundrini tilakarta kasturi tilakah Spuranmaladara spuritakati kaupinavasanaha Dadano dushtaram shirasipanirajam shashikalam Pradipa sarvesham arunagiri yogi vijayate. Kvet obetujeme na Guru Paduky vždy z pravej ruky. Ďalej Tatva Chamanam, čo je rituálne čistenie úst. Ruku máme v takejto polohe, kedy lyžičku vody počas čentovania mantry dáme do dlane a vypijeme ju z tohto bodu. Atma Tatvam Shodayami Svada. Vidya tattvam shodayami svada. Shiva tattvam shodayami svada. Ruku si umieme a zložíme ju do peste, kedy si vrchom pretrieme pery, vrchnú peru a spodnú peru zprava do ľava. Ruku opäť umieme. Tromi prstami sa dotkneme vrchnej pery a spodnej pery. Ruku opäť umieme. Ukazovák a palec dotkneme sa pravej strany nosa, ľavej strany nosa. Prsteník a palec, pravé oko, ľavé ucho. Umieme ruku. Malíček a palec. Pupok, pravá hruď, ľavá hruď, všetky prsty dokopy, Sahasrara, pravé rameno, ľavé rameno, Ananda Ganda. Teraz si do ruky zoberieme jedno zrnko ryže, akšata, čiže ryža zmiešaná s kurkumou, a kvet, ktorý priľahneme ako keby palcom a uzavrieme. Takisto v tejto ruke. Shuklam Bharadaram Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannavadanam Dhyaye Sarva Vigno Pashantaye. Teraz nasleduje pranayama,
kedy budeme dýchať. Vo vnútri, v sebe si čentujeme mantry, ktoré máte napísané v brožúre. Najprv palcom pritlačíte pravú nosnú dierku, nadýchnete sa ľavou nosnou dierkou, zadržíte obidve nosné dierky, otvoríte pravú nosnú dierku, cez ktorú vydýchnete. Tak zase zatvoríte pravú, čiže vždy sa nadýchujete ľavou a vydýchujete pravou po dobu čentovania všetkých mantier. Otvoríte dlaň, položíte si, ľavá ruka je na pravom kolene a pravá ruka zatvára ľavú dlaň a čentujete mantru Sankalpa. Mamo pata samasta duritakshaya dvara shri sadguru prityartam shri nityanande shvaryadi shakti sameta shri nityanande shvarasada shiva prityartam Shubha shobhane muhurte adya brahmanah dvitiya pararde shri shvetavraha kalpe vaivastamavanvantare ashtavimshati tame nitya yuge pratame pade jambo dvipe bharata varshe bharata kande mero dakshine parshve shakabde asmin vartmane vyavaharike prabhavadinam sastya samvatsaranam madhye Nama samvatsare anye rito maashe pakshe shubhatitau vasharayuktayam nakshatra yoga karana evam gunavishe sanvishtayam asyam shubhatitau Bhagavan Srila Shri Paramahamsa Nityananda Shri Jnana Sambadeshika Paramacharya Swami Bhagavat Padacharya Prityartam Jivan Mukti Praptyartam Shri Sarvadeva Devi Svarupa Sadguru Nityananda Deva Pooja Shri Nityandeshvari Adi Shakti Sameta Shri Nityanandesh Prasadashiva Poojam Chakarishye Otvoríte Om Apa Upa Spršia a vyhodíte z ruky. Teraz zoberiete zvonček a nasleduje Ganta Anada. Agamartam tu devanam gamanartam tu rakshasam ganata karumyadav devatavana lanchanam gandata devatabhyo namaha. Zoberiete kvet, ktorý si dáte do ľavej ruky a urobíte takúto mudru, kedy maličkom pravej ruky sa dotknete ukazováka ľavej ruky a ukazovákom pravej ruky sa dotknete palca ľavej ruky a palec na pravej ruke ide do rohu dlane a tieto tri prsty uzavriete. Čiže vznikne taká ako keby klietka, ktorú držíte vo výške Ananda Gandhi a čentujete mantru. Om Hratpadmam Sanam Dadyat Sasrara Chuta Mrtai Padyam Charanayur Dadyat Manasturgyam Nivedayet Tena Mrtena Chamaniyam Snaniyam Tena Chasmrtam Akashatatvam Vastram Shyat Gandashyat Gandatatvakam Chittam Prakalpaye Pushpam Dupam Pranam Prakalpaye Tejastatvam Chadipartam Naivedyam Shyat Sudam Budhi Anahatadvanirganta Vayutatvam Chachamaram Sasraram Bhave Chatram Shadbatatvam Chagitakam Nartyam Indriya Karmani Chanchalyam Manasastata Sumekalam Padmamalam Pushpam Nana Vidam Tata Amayadir Bhava Pushpai Archa Yedbhava Gocharam Amayam Anahankaram Aragamamadam Tata Amohakamadam bancha dveshakshobakov tata Amatsarya malobam cha dasapushpam vidurbuda Ahimsa paramam pushpam pushpam indriyanigraha Daya pushpam kshama pushpam jnana pushpam cha panchapam Iti pancha dasheir bhava pushpai sampujaye sadgurum. Kvet vezmete do pravej ruky a z pravej ruky ho obetujete na paduky. Pádiam, vezmete lyžičku s vodou, máte ju v výške Ananda Gandhi
a čentujete mantru. Om hrime tat pahadyam sarva deva devi svarupa ya sadgur nityananda ya namaha. Vodu obetujete na páduky. Teraz si vezmete túto mušľu. V mušli sú tri lyžičky vody, kvet, na ktorom je sandalová pasta a zrnko kurkumovej ryže. Taktiež ho držíte vo výške Ananda Gandhi a čentujete mantru. Om Rimeshwar Gyaha Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Svaha. Vodu z mušle vylejete na paduky a taktiež kvet. Achamaniyam. Opäť lyžička vody vo výške Ananda Gandhi. Om Hrim Idam Achamaniyo Dakam Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Svada. Vodu obetujete na paduky. Teraz Madhuparka. Misku s mliekom, taktiež ju držíte vo výške Ananda Gandhi. Om Hrimesho Madhuparkaha Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Svada. Mlieko obetujete na paduky. Teraz si snániam, vezmete si zvonček, ktorým budete zvoniť a počas toho trikrát za sebou obetujete lyžičku vody. Pri čentovaní mantry. Om Hrim Idam Snaniyo Dakam Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Nivedayam. Ďalej Vastram. Vezmete si látku do ľavej ruky a kvetom budete v smere hodinových ručičiek chodiť ponad látku pri čentovaní, počas čentovania mantry. Om Hrim Idam Vastra Totariya Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Nivedayam. Kvet obetujete na guru paduky. Gandaha. Počas čentovania mantry na pravý prsteník si môžete namočiť trošku v pančapátram a zoberiete si na ňo trošku sandalovej pasty, ktorú obetujete, ktorú dáte na vrchy padúk. Om Hrimesho Gandaha Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Namaha. Ďalej pušpam, vezmete kvet a kvet potriete sandalovou pastou a budete ho mať v Anjali Mudre pri srdci. Po čentovaní mantry ho obetujete na paduky. Om Hrime Tani Sachandana Pushpani Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Vaushate. Bilva Patram. Ak máte list bilva, môžete obetovať list bilva. Ak nemáte tento list, obetujete zrnko ryže. Om Hrime Tani Sachandana Bilva Patrani Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Vaushate. Ďalej dupa. Dupa je vonná tyčinka. Čiže vezmete si do ľavej ruky zvonček a do pravej tyčinku, ktorou počas čentovania mantry budete mávať ponad paduky. Om Hrimesho Dupaha Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Namaha. Ďalej Dipa, čo je lampa s ohňom, taktiež budete zvoniť zvončekom a počas čentovania mantry mávať lampou ponad páduky. Om Hrimesho Dipaha Sarva Deva Devi Svarupa Ya Sadguru Nityananda Ya Namaha.
najvediam, čo je obetovanie jedla, vezmete si lyžičku vody, taktiež zvonček. Počas čentovania mantry budete lyžičkou krúžiť v smere hodinových ručičiek ponad misku s jedlom a čentovať mantru. Om Hrim Idam Sopakarna Naivedyam Sarvadeva Devi Svarupaya Sadguru Nityanandaya Nivedayam. Na konci lyžičku vody obetujete na paduky. Pániam, opäť lyžička vody vo výške Ananda Gandhi. Om Hrim Idam Panartho Dakam Sarvadeva Devi Svarupaya Sadguru Nityanandaya Namaha. Vodu obetujete na paduky. Ďalšia lyžička vody vo výške Ananda Gandhi. Punarachamaniyam. Om Hrim Idam Punarachamaniyo Dakam Sarvadeva Devi Svarupaya Sadguru Nityanandaya Svaha. Vodu obetujete na paduky. Prichádzame k záveru Guru Puja, kedy sa obetúva Aratrikam, čo je plameň. Čiže si ho zapálime. Počas čentovania mantry mávete plameňom ponad Guru Paduky a zvoníte zvončekom. Om Hrimesho Dipa Mala Sarva Deva Devi Svarupa Yasad Guru Nityananda Yanama Om Rajadi Rajaya Prashaya Sahine Namo Vayam Vaishravanaya Kurmahe Samekaman Kamakamaya Makyam Kameshwaro Vaishravano Datao Kuberaya Vaishravanaya Maharaja Yanama Karpura Gauram Karunavataram Samsarasaram Bhujagendraharam Sada Vasantam Hridayaravinde Bhavam Bhavani Saitam Namami Bhavam Bhavani Saitam Namami Bhavam Bhavani Saitam Namami. Poslednú mantru v Aratrikam vezmete si kvet a kvetom trikrát v smere hodinových ručičiek prejdete ponad plameň a zároveň čentujete mantru. Aratrikam samarpayami Sadguru Charanakamalebhyo Namaha. Kvet obetujete na Guru Paduky. Teraz vezmete si kvet do Anjali Mudry pred srdcom a čentujete Pushpanjali. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshvara, Guru Sakshat Param Brahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Akanda Mandala Karam Vyaptam Yena Characharam Tat Padam Darshitam Yena, Tasmai Shri Gurave Namaha. Anyana Timiran Dashya Anyana Anjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Aneka Janma Samprata Karma Bandha Vidahine Atmanyana Pradanena Tasmai Shri Gurave Namaha. Manata Shri Jagannato Madguru Shri Jagadguru Mamatma Sarvabhutatma Tasmai Shri Gurave Namaha. Ishvaro Gururatmeti Murti Beda Vibhagine Vyomavad Vyapta Dehaya Dakshina Murtaye Namaha. Nityanandam Paramasukadam Kevalam Jnanamurtim Dvandvatitam Gaganasadrusham Tattvamasya Dilakshyam Ekam Nityam Vimalamachalam Sarvadi Sakshibhutam Bhavatitam Trigunarahitam Sadgurum Tam Namami. Pushpanjalim samarpayami Sadguru Charana Kamalebhyo Namaha. Om Nityanandam. Kvety z pravej ruky obetujete na Guru Paduky. To je Guru Puja. Nityanandam, budeme pokračovať Shiva Pujou. Čiže Shiva Puju začíname ako aj Guru Puju rituálistickým čistením úst, kedy dlaň
pravej ruky máme v takejto pozícii, kedy dáme udariny lyžičku vody do dlane a vypijeme ju takýmto spôsobom. A popri tom čentujeme mantru. Atmatatvam shodayami svada. Vidyatatvam shodayami svada. Shivatatvam shodayami svada. A umyjeme ruku. Teraz budeme robiť očistné energetizujúci rituál na celé naše telo. Om Hastraya Namaha. Shaktaye Vaushat. Om Ham Shivasanaya Namaha. Om Ham Shivamurtaye Namaha. Teraz budeme pri každej mantre prechádzať, začneme malíčkom, kedy palcom prejdeme od vrchu ku spodku malíčka. Tak pri čentovaní ďalšej mantry bude ďalší prst, ďalší, až prejdeme vlastne všetky prsty za radom. Čiže začneme vlastne tým, že sa palcom dotýkame malíčka a od vrchu prejdeme k spodku, počas toho čentujeme mantru. Om Ham Satyajata Murtaye Namaha. Teraz prsteník. Om Him Vamadeva Gyuhyaya Namaha. Ďalej prostredník. Om Hum Agora Hrdayaya Namaha. Ukazovák. Om Hem Tatpurusha Vrktaya Namaha. A palec. Vlastne palec prejdeme ukazovákom, prejdeme po palci smerom dole, od vrchu k jeho základu. Om Humishana Mudraya Namaha. Teraz opäť máme dlane pri sebe a palce skrčené. Om Hamhaum Vidyadehaya Namaha. Teraz je poloha maličky a palce sú hore a tieto tri prsty sú vo vnútri a dlaňami spojené. Om Ham Netrebyo Namaha. Opäť táto pozícia. Om Ham Haum Shivaya Namaha. Teraz opäť budeme prechádzať všetky prsty ako predtým. Začínajúc maličkom. Om Ham Hrdayaya Namaha. Om Him Shirase Namaha. Om Hum Shikhai Namaha. Om Ham Kavechaya Namaha. Om Hastraya Namaha. Teraz budeme mať ruky v takejto pozícii, že dvomi ukazovákom a prostredníkom obalíme palec a zvyšné palce necháme takto, kde pri čentovaní mantry zrobíme jedno kolečko ako keby s rukami ponad seba. Om Ham Kavechaya Namaha. Namaskara mudra, čiže dlane spojené. Om Ham Shivaya Vaushate. Opäť táto pozícia. Om Ham Shivaya Namaha. Teraz spojíme palec a prsteník pravej ruky a dotkneme sa oblasti Ananda Gandhi, čiže ako nám končí hrudná kosť. Om Ham Shivasanaya Namaha. Om Ham Shivamurtaye Namaha. Teraz spojíme na oboch rukách palce a maličky a položíme ich na vrchy kolien a čentujeme mantru. Om Ham Satyajata Murtaye Namaha. Teraz spojíme palec a prsteník a dotkneme sa pupku a pritom čentujeme mantru. Om Him Vamadeva Gyuhyaya Namaha. Teraz spojíme palec a prostredník a dotkneme sa oblasti Ananda Gandhi. Om Hum Agora Hrdayaya Namaha. Teraz spojíme ukazovák a palec a dotkneme sa jamky pod nosom. Om Hem Tatpurusha Vrktaya Namaha.
Teraz spojíme ruku do peste s tým, že palec trčí von a palcom sa dotkneme na vrchu čela, ako začínajú vlasy. Om humishana mudraya namaha. Opäť spojíme palec a prsteník a dotkneme sa Ananda Gandhi a čentujeme mantru. Om ham haum vidyadehaya namaha. Teraz týmito tromi prstami sa dotkneme dvoch očí a tretieho oka, pričom čentujeme mantru. Om haum netrebyo namaha. Teraz spojíme palec a prsteník a dotkneme sa Ananda Gandhi. Om ham haum shivaya namaha. Teraz spojíme malíček a palec a dotkneme sa Ananda Gandhi. Om ham hrdaya namaha. Teraz spojíme palec a ukazovák a dotkneme sa vrchu hlavy. Om him shirase svaha. Teraz spojíme prostredník a palec a dotkneme sa vzadu hlavy, ako je šišinka, ako je malý mozoček vlastne v tejto oblasti. A čentujeme mantru. Om ham shikaya vaushat. Obidve ruky, vlastne prsty ostatné máme v takejto pozícii a ukazováky máme zahnuté ako háčiky, kedy ich máme prekrížené a pritom, ako ich budeme, vlastne urobíme to, že ich otvoríme a skončíme v tejto pozícii. A pritom budeme čentovať mantru. Om ham kaveča jahom. Ďalej sa dotkneme prsteníkom pravej aj ľavej ruky. Najprv pravou rukou ľavej dlane a základu dlane a tak ľavou rukou základu pravej dlane, pričom čentujeme mantru. Om hastra yapate. Ďalej štyrmi prstami pravej ruky tlieskneme trikrát po ľavej dlani a počas toho čentujeme mantru. Om hastra yahum pate. Ďalší krok je, spojíme ukazovák a palec a budeme ním lúskať do všetkých 8 svetových strán, ako sever, severovýchod, východ, do všetkých 8 bodov a keď prejdeme všetkých 8 bodov, luskáme smerom dole a potom hore. Počas toho čentujeme mantru. Om hastra yapate. Ďalej, obe dlane si dáme nad hlavu a prejdeme nimi celé telo, ako keby sme si vytvárali taký ochranný obal. Om ham shiva yavaushate. Teraz vezmeme panchapatram alebo nádobu na vodu. Položíme si ju na ľavú ruku a do tejto nádoby dáme jedno zrnko ríže s kurkumou a kvietok, ktorý namočíme v sandalovej paste. Nádobu s vodou prikryjeme pravou rukou a 7-krát čentujeme Om. Om, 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 Om. Teraz ukazovákom a palcom taktiež do 8 svetových strán dole a hore počas čentovania mantry lúskame. Om hastra yapate. Ruku držíme v pozícii Avakuntana Mudri, čo je
čo vyzerá takto. A kruživým pohybom prejdeme ponad Panchapatram, ponad nádobu s vodou. Počas toho čentujeme mantru. Om Hamkave Chayahum. Posledný energetizujúci úkon je, vlastne budeme mať ruky v Dhenu Mudre, ktorá sa robí takto, že dotknete sa malíčkom pravej ruky prsteníka ľavej ruky a prsteník pravej ruky sa dotkne malička ľavej ruky. Stredný palec, prostredník pravej ruky sa dotkne ukazováka ľavej ruky a ukazovák pravej ruky sa dotkne prostredníka ľavej ruky a pravý palec je nad ľavým. Tuto Dhenu Mudru smerujete smerom k Panchapatram, k nádobe s vodou. Počas toho čentujete mantru. Om Ham Shivaya Vaushate. Vezmete kvet do Anjali Mudry nad srdcom a spievate mantru. Om Ham Shivasanaya Namaha. Kvet s pravou rukou obetujete na Shivalingu. Vezmete ďalší kvet taktiež do Anjali Mudry pred srdce a čentujete ďalšiu mantru. Lalate tripundrini tilakartaka sturi tilakaha spuran maladara spuritakati kaupi navasanaha dadano dustaram shirasipani rajam shashikalam pradipa sarvesham marunagiri yogi vijayate induni bapa chamukhast dashe uktam shulam rgatam kamasi vajarambyam shiat pasha vradanku shamanijvalana vame sveta kamalasana sadashiva svarupam. Pri čentovaní ďalšej mantry zavriete oči a predstavíte si Nityanandeshvari a Nityanandeshvara, ktoré sú v chráme v Indii, v Nityananda chráme pod Banyan stromom. Tieto deity pri čentovaní tejto mantry vizualizujete v svojom treťom oku. Om Ham Shiva Murtaye Namaha. Kvet opäť s pravou rukou obetujete na Shivalingu. Čentujete ďalšiu mantru. Om Ham Om Shivaya Namaha Shri Nityanande Shvari Adi Shakti Sameta Shri Nityanande Shvara Sadashivaya Namaha Dhyayami Avahayami. Teraz vlastne budeme robiť ďalšie mudry, ktoré budeme robiť smerom k Atmalinge. Čiže ruky máme v tejto pozícii a prsty smerujú k Atmalinge a čentujeme pritom mantru. Om Ham Shivaya Namaha Iti Avahana Mudram Pradrashya. Dlane obratíme a dlaňami smerom dole a smerujeme k Atmalinge. Stapana. Spojíme obe ruky v pesť s tým, že palce trčia hore. Sanidana. Palce dáme dovnútra. Nishtura mudram pradrashya. Ruky, vlastne prsty takto prekrižíme a spojíme palce hore. Astraya humpate itikala kanti mudram pradrashya. Teraz takto máme pravú ruku a ľavý palec dáme dovnútra. Obalíme ním vlastne pravými prstami pravej ruky obalíme ľavý palec a ľavou rukou potom obalíme túto pravú ruku, čiže nám vznikne takáto mudra, ktorú ukážeme smerom k Atmalinge. Om Ham Shivaya Namaha Iti Linga Mudram. Ďalej ruky dáme do Namaskara Mudry. Namaskara Mudram. A posledná mudra je takáto, ktorú sme už robili nad Panchapatram. A vlastne ukazovákom iba zakružíme raz okolo Shivalingy počas čentovania mantry. Om Ham Kave Chayahum Iti Avakuntana Mudram Chapradarshye. Vezmeme kvet a dáme ho medzi dlane do Anjali Mudry a čentujeme mantru.
Om Hamaum Shiva, Yanamaha Shri Nityanande, Shvaryadi Shakti Sameta, Shri Nityanande, Shprasada Shivaya, Asanam Samarpayami. Kvet z pravej ruky obetujeme na Atmalingu. Teraz vezmeme lyžičku vody, jednu udariny vody a ukážeme lyžičkou najprv k spodnému, ku vlastne ku koreňu Shivalingy. Pritom čentujeme mantru a po odčentovaní mantry a ukázaní lyžičkou k spodku Atmalingy obetujeme vodu do tejto misky. Om Ham Shivaya Namaha. Zoberieme ďalšiu lyžičku vody, ukážeme ňou k stredu Atmalingy a obetujeme ju do strednej misky. Om Ham Shivaya Svada. Zoberieme ďalšiu lyžičku vody, ukážeme ňou k vrchu Atmalingy a obetujeme ju do poslednej misky. Om Ham Shivaya Svaha. Shri Nityanande, Shvaryadi Shakti Sameta, Shri Nityanande, Shprasada Shivaya Namaha, Padya Shanamargiya Datva. Teraz vezmeme zvonček, budeme ním zvoniť a zároveň budeme liať z lyžičky vodu na Atmalingu. Počas toho čentujeme mantru. Om Ham Ham Shivaya Namaha, Shri Nityanande, Shvaryadi Shakti Sameta, Shri Nityanande, Shprasada Shivaya Snanam Samarpayami. Lyžičkou vody ukážeme k stredu Atmalingy a vodu obetujeme do strednej misky. Om Ham Shivaya Svada. Teraz vezmeme jedno zrnko ryže. Dáme ho do pravej ruky. A čentujeme mantru. Om Ham Ham Shivaya Namaha, Shri Nityanande, Shvaryadi Shakti Sameta, Shri Nityanande, Shprasada Shivaya Vastranyo Pavita Utarya Baranartham Akshatam Samarpayami. Srnko ryže obetujeme z pravej ruky na Shivalingu. Teraz na Shivalingu budeme obetúvať sandalovú pastu a kumkum počas čentovania mantry, čiže prsteníkom môžeme si ho mierne namočiť v nádobke s vodou, kedy sandalovú pastu obetujeme na vrch a na prednú stranu v strede Atmalingy. Om Ham Ham Shivaya Namaha, Shri Nityanande, Shvaryadi Shakti Sameta, Shri Nityanande, Shprasada Shivaya, Gandam Darayami. Teraz zoberieme kumkum. Gandasya Pariharidra Kumkumachurnam Samarpayami. Teraz budeme čentovať sled mantier. Na konci každej mantry obetujeme jeden kvet na Shivalingu. Om Bhavaya Devaya Namaha, Bhavasya Devasya Patnahi Namaha. Om Sarvaya Devaya Namaha, Sarvasya Devasya Patnahi Namaha. Om Ishanaya Devaya Namaha, Ishanasya Devasya Patnahi Namaha. Om Pashupataye Devaya Namaha, Pashupataye Devasya Patnahi Namaha. Om Ugraya Devaya Namaha, Ugrasya Devasya Patnahi Namaha. Om Rudraya Devaya Namaha, Rudrasya Devasya Patnahi Namaha. Om Bhimaya Devaya Namaha, Bhimasya Devasya Patnahi Namaha. Om Mahate Devaya Namaha, Mahato Devasya Patnahi Namaha. Om Ham Ham Shivaya Namaha, Shri Nityanande, Shvaryadi Shakti Sameta, Shri Nityanande, Shprasada Shivaya, Stapashta Pujam Samarpayami. Ďalšia obeta je bilva list. Ak nemáme bilva list, obetujeme zrnko ryže. Om Ham Ham Shivaya Namaha, Shri Nityanande, Shvaryadi Shakti Sameta, Shri Nityanande, Shprasada Shivaya, Bilva Patram Samarpayami. Ďalšia obeta je dúpa, alebo vonná tyčinka. Čiže najprv čentujeme prvú mantru a počas toho čentovania obetujeme kvet k zvončeku. Om Hahastraya Namaha. Potom ako obetujeme kvet k zvončeku, zvonček vezmeme do ľavej ruky a môžeme začať zvoniť. Pri čentovaní ďalšej mantry obetujeme lyžičku vody k stojanu s vonnou tyčinkou.
Om hastra japate. Teraz obetujeme kvet k stojanu s vonnou tyčinkou. Om hamrdaya yanamaha. Teraz vezmeme vonnú tyčinku, ktorou počas čentovania mantry budeme krúžiť okolo atmalingy. Om mama om Shiva ya namaha Shri Nityanande Shri Hari Shakti Sameta Shri Nityanande Prasada Shivaya Dupam Agrapayami. Teraz vezmeme lyžičku vody, ukážeme ju k stredu Shivalingy a obetujeme ju do strednej misky. Om Ham Shivaya Svada. Teraz budeme obetovať oheň Deepa, kedy najprv lyžičku vody počas čentovania mantry vylejeme na Deepu. Om Hastra Yapate. Teraz obetujeme kvet. Om Hamrdaya Yanamaha. Vezmeme lampu, ktorou budeme mávať okolo Shivalingy a počas toho budeme zvoniť zvončekom a čentovať mantru. Om mama om Shivaya namaha Shri Nityanande Shvaryadi Shakti Sameta Shri Nityanande Shprasada Shivaya Deepam Darshayami. Teraz vezmeme lyžičku vody, ukážeme ňou opäť k stredu Shivalingy a počas čentovania mantry ju vylejeme do strednej misky. Om ham Shivaya Svada. Teraz budeme obetovať jedlo Naivedyam. Čiže opäť lyžičku vody počas čentovania mantry vylejeme k jedlu. Om Hastra Yapate. Obetujeme kvet. Om Hamrdaya Yanamaha. Teraz lyžičkou vody budeme krúžiť v smere hodinových ručičiek ponad misku s jedlom, pritom zvoniť zvončekom a čentovať mantru. Om mama om Shivaya namaha Shri Nityanande Shvari Adi Shakti Sameta Shri Nityanande Shprasada Shivaya Naivedyam Nivedayami. Lyžičku vody ukážeme k stredu Shivalingy a obetujeme ju do strednej misky. Zoberieme ďalšiu lyžičku vody a čentujeme mantru. Om ham Shivaya Svada. Ukážeme k stredu Shivalingy a vylejeme ju do strednej misky a prsteníkom posunieme jedlo, ktoré sme obetovali, mierne smerom k Shivalinge. Ďalej obetujeme tambulam alebo betelový list. Ak nemáme tento list, obetujeme miesto neho zrnko ryže. Om ham ham Shivaya namaha Shri Nityanande Shvari Adi Shakti Sameta Shri Nityanande Shprasada Shivaya Tambulam Samarpayami. Teraz budeme obetovať Aratrikam, alebo veľký vlastne oheň, kedy zoberieme lyžičku vody a počas čentovania mantry ju obetujeme k lyžičke s ohňom. Om Hastra Yapate. Obetujeme kvet. Om Hamrdaya Yanamaha. Počas čentovania mantry ohňom krúžime okolo Shivalingy a zvoníme zvončekom. Karpura Gauram Karuna Avataram Samsara Saram Bhujagendraharam Sada Vashantam Hridaya Ravinde Bhavam Bhavani Saitam Namami Bhavam Bhavani Saitam Namami Bhavam Bhavani Saitam Namami. Shri Nityanande Shvari Adi Shakti Sameta Shri Nityanande Shprasada Shivaya Karpura Niranjanam Sandarshayami. Kvet obtočíme trikrát ponad plameň a dáme ho na Shivalingu. Vezmeme lyžičku vody a opäť čentujeme mantru, ukážeme k stredu Shivalingy a obetujeme do strednej misky. Om ham Shivaya Svada. Teraz vezmeme jedno zrnko ryže a jeden kvet do Anjali Mudry a pred Shivalingu a čentujeme mantru. Om ham ham Shivaya namaha Shri Nityanande Shvari Adi Shakti Sameta Shri Nityanande Shprasada Shivaya Pushpanjalim Samarpayami. Obetujeme na Shivalingu. Teraz budeme
11 krát vo vnútri, bez toho, aby sme pohybovali jazykom alebo perami, iba ako v hlave, čentovať mantru Om Ham Haum Shivaya Namaha. 11 krát za sebou. Teraz budeme čentrovať Gayatri mantru, kedy vlastne po Gayatri iniciácii máte túto šnúrku, brahmanskú šnúrku, kedy si ju takýmto spôsobom raz obtočíme okolo palca pravej ruky a Gayatri mantru budeme taktiež čentovať vo vnútri, bez toho, aby sme ju hovorili nahlas, a budeme ju čentovať 24 krát. To znamená, že ako máte tieto ohyby prstov, počítate si to takým spôsobom, že palec dáte do prvého ohybu, odčentujete mantru. Mantra je Om Bhur Bhuvasvaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyoryana Prachodaya. Idete k ďalšiemu zarezu, k ďalšiemu, ďalší, tak prejdete až dole, tak a tak sa vlastne vrátite naspäť hore. Čiže to bude 24 čentovaní. Počas čentovania môžete mať zakrytú ruku látkou alebo druhou rukou a 24 krát odčentujete túto mantru vo vnútri. Keď dočentujete, do pravej ruky si dáte zrnko ryže. A kvietok. A čentujete mantru. Om Ham Hrdaya Namaha. Om Ham Kavechaya Hum. Om Hastra Yapate. Do pravej ruky dáte dva lyžičky vody. A čentujete mantru. Yat kinchit karma devesha sada shukrita duškrtam tanme shiva padastya bhunkshvakshapaya shankara shivdata shivabokta shiva sarvamidam jagat shiva yajati sarvatra yashivasso hamevatu om ham ham shiva yanamaha. Teraz a dlaň zavriete tromi prstami a ruku nakloníte tak, aby voda z dlane stekala po ukazováku na pravú stranu šivalingy. Keď voda stečie, kvety a rýžu obetujete na šivalingu. Opäť budeme robiť rituálne čistenie úst, čiže máme pravú ruku v tejto pozícii a lyžičku vody nalejeme do stredu dlane počas čentovania mantry a vodu z dlane vypijeme. Atmadatvam shodayami svada. Vidyatatvam shodayami svada. Shivatatvam shodayami svada. Taktiež ako sme to robili na začiatku, urobíme čistenie vlastne celého tela. Kedy ruku si umyjeme a vrchným palcom prejdeme dvakrát vrchnú peru, dvakrát spodnú peru. Ruku umyjeme tromi prstami, vrchná pera, spodná pera. Umyjeme ruku, ukazovák a palec, pravý nos, ľavý nos. Umyjeme ruku, prsteník, pravé oko, ľavé oko, pravé ucho, ľavé ucho. Umyjeme maliček a palec, pupok, pravá hruď, ľavá hruď. Všetky prsty dokopy.
Sahasrara, pravé rameno, ľavé rameno, Anandaganda. Vezmeme zvyšné kvety a čentujeme poslednú mantru, pritom máme kvety v Anjali Mudre. Om Purnamadam Purnamidam Purnat Purnamudakshyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shantihi. Hari Om Tat Sat Sarvam Sadguru Padukar Paramastur. Om Nityanandam.